Úcta, pokora a vďaka za krásu, čo príroda vytvára na potešenie nášho oka i srdca v každom ročnom období. Tieto hodnoty zlákali aj mladú dámu na hore Hroní. Jej kvetinová farma sa rozprestiera na poliach pri obci Michalová v kraji obklopenom horami, ktoré nám prinášajú dlhé zimy a krátke letá. Podnebie ju núti vyberať odrody, ktoré majú rady podhorské podmienky. Svojou tvorbou umocňuje lásku k lokálnym kvetom, tvorením kytíc, aranžmánov, sezónnych vencov či kvetinových výzdob. Rastliny od semienka či cibulky do zeme s láskou vkladané, starostlivo opatrované, ručne trhané vždy na čerstvo podľa aktuálnej potreby a prianí zákazníkov. To všetko sa odráža v nápaditých aranžmánoch pani Adriany Erčejovej, ktoré spájajú ekologický prístup s mnohoročnými skúsenosťami vo floristike.